Poznáte to. Sadnete si do kaviarne alebo ešte lepšie na terasu s notebookom k vychladenému radleru. A pustíte sa či už do práce, alebo len tak scrollujete porn počas letného dňa. Co je to s tebou dneska? Ste pripojení na free Wi-Fi a sledujete svoju obľúbenú stránku medzi tými všetkými ľuďmi a ani si neuvedomíte, že okolo vás je zrazu prázdno. BetterCap je výkonný a flexibilný nástroj pre útoky na sieťové protokoly a analýzu sietí. Pomocou príkazu net.probe.on si vyhľadá zariadenia pripojené k Wi-Fi. Nastaví si cieľ definovaním IP adresy, ktorej komunikáciu chce odchytávať. Veľmi zjednodušene povedané, útočník dokáže zobraziť to, čo si prezeráte na vašom zariadení. V tomto momente vidí komunikáciu vášho zariadenia so servermi, na ktoré posiela požiadavky a odpovede, ktoré od nich recipročne získava. Ako je ale schopný získať vaše údaje? To si ukážeme v ďalšom videu. Hoď odber, aby si ho nezmeškal. Vidíme sa, držte sa a čaute.